sú hlavné tri ciele vôbec celej zdravotnej starostlivosti, alebo čo by sme sa mali snažiť. Cieľ pre chorého človeka je dostať čo najlepšiu zdravotnú starostlivosť a samozrejme sa vyliečiť čo najkvalitnejšie. Cieľ pre zdravého človeka je ten, že v prípade, že bude chorý, musí byť uspokojený, že v prípade, že budem chorý, viem, že túto dobrú zdravotnú starostlivosť dosiahnem. Čiže som OK. A tretí cieľ je, musíme byť uistení, aby aj chorý, aj zdravý človek bol určito finančne krytý, aby nemal pocit, ako možno v ázijských krajinách, že keď ochorie, alebo sa mu niečo stane, že to môže zrujnovať celú jeho rodinu. Tak určitý spôsob... azijské krajiny, to sa môže stať aj v USA. To sa môže stať aj určite aj v USA, teraz možno, že Barack... Hádam, Barack niečo vylepší. Možno niečo vylepší, ale uvidíme.